Prečo bežíš, gazela? Pretože som veselá. A keď zosmutníš? Budem bežať tiež. Nehrala si. Ale aj ty nás budeš stará. Počkaj. Toto je doktorka Bieliková, bude jeho ošetřující lékařka. Pani primárka, prepáčte, ale ALS v terminálnom štádiu patrí do hospicu. Víte, či je to syn? Potřebujeme zrekonstruovat toalety. Snažte se. Mami, prepáč. Nemohla som skôr. Raz tu zgygnem na gauči a pomoci sa od teba nedočkam. Prepáčte, ste príbuzná? Je to môj muž. Som s tebou. Takú pani doktorku by si prijal každý. Iba sa ti pchá do ryti. Nie je to ono. Počkaj. Sol. Potešilo ťa to. Pomôžte mu, prosím. Like in my childhood, I'll be free. We become one. Celý život mi iba ubližuješ, ty si hnusná, ja chcem inú matku. A akú inú? Mami? Mama!